Vetranie. Koľkokrát a koľko minút? Vetranie v dome alebo v byte predstavuje jediný spôsob, ako byť úspešný v priamom súboji jednak s nepríjemnými a škodlivými plesňami, ako aj vlhkosťou. Na prvý pohľad jednoduchá to záležitosť. Ale aká je pravda ohľadne toho, koľkokrát je dobre vetrať, respektíve ako správne vetrať? Vetranie v letňom období. V prvom rade pamätajme na to, že cieľ vetrania je rovnaký bez ohľadu na to, či vetráme na jar, v lete, na jeseň alebo v zime. To, čo sa výrazne odlišuje, je iba spôsob a dĺžka vetrania. Vetranie môžeme opakovať aj viackrát počas dňa. V lete je najlepšie vetrať až 2-krát za deň, skoršie ráno a neskôr večer. V zime pri intenzívnejšom teple najlepšie ráno alebo počas dňa. V letnom čase, keď udrú vyššie teploty vonku, je potrebné rýchlo dostať dýchaním spotrebovaný vzduch von a súčasne aj vychladiť interiér. Pri vyšších teplotách to ale môže byť problém, pretože sa pod strechou a v stenách domu či bytu kvôli vyšším teplotám hromadí väčšie teplo. Z tohto dôvodu samotné vetranie a ochladzovanie v dome alebo byte potrvá dlhšie. Najlepšie je preto vetrať vo večernom čase alebo zavčasu rána, kým je vzduch vonku ešte chladnejší. Suchý vzduch je možné zvlhčiť umiestnením mokrých závesov na samotné okná. V letnom čase je ideálne vetrať urobením prievanu v samotných izbách v miestnostiach. Ten dosiahneme tak, že naraz otvoríme okná alebo dvere nachádzajúce sa na opačnej strane. Takto bude veľmi intenzívne vzduch cirkulovať cez miestnosti. Pozor len na neúnosné tropické dni v letnom čase. Počas týchto dní, kedy je teplota neznesiteľná, ak to okolnosti dovolujú, na vetranie je lepšie úplne zabudnúť. Vetranie v zimnom období. Ako sme už naznačili v úvode článku, cieľ vetrania sa nezmení ani v zime. Mení sa len spôsob a intenzita vetrania. Vetrať treba veľmi silno a nárazovo. Určite nezabúdajme stíšiť hlavicu radiátora na minimum a následne až potom úplne otvoriť okná v miestnosti. Možno urobiť aj prievan. Čas vetrania zvoliť na základe jednak veľkosti otvoreného okna, veľkosti miestnosti a v neposlednom rade aj podľa teploty v interiéri. Ak je vonku príliš chladno, vetrať treba kratšie. Čím je teplota vyššia, je dobre vetrať dlhšie. Dĺžka vetrania by mala trvať priemerne pár minút, zvyčajne od 5 do 20 minút. Po vetraní je najlepšie zatvoriť všetky okná a pustiť kúrenie, aby sa zvýšila teplota v miestnosti.